Ako ste si už možno viacerí z vás všimli, v hre CSGO sa začali diať veci. Áno, doslova, začali sa diať veci, pretože Valve začalo nejakým zázračným spôsobom konštantne pridávať nové updaty, aj keď možno tie updaty nie sú, neviem, aké markantné, proste sú to obyčajné drobnosti, ale to hráča to samozrejme poteší, keď vidí, že tá hra nestojí 2 mesiace stále na tom istom. Tak ja len teda dúfam, že to bude takto aj pokračovať. A dneska teda, keď som si púšťal Gočko, tak prvé, čo ma celkom tak aj uchvátilo, bolo to, že keď som sa dostal do menu v tejto novej panoráme, alebo v podstate v panoráme už to nie je veľmi akože novinka. Keď som sa dostal do menu, tak mi tu začali padať takéto krásne zňové vločky, takže toto je opäť ďalšia novinka, ktorú pridali do Gočka. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Skôr by som dal tomu nejaké krajšie pozadie ako tu Danger Zone, ale samozrejme zase to je novinka, tak preto tam asi chceli nechať. Takže myslím, že to vyzerá celkom pekne, aj keď je to obyčajná drobnosť, tak toho hráča to samozrejme poteší. Ok, včera keď som streamoval, tak som dal názov toho streamu, že nový vianočný update. Pýtal som sa vás teda, že či viete, že v čom spočíva ten nový vianočný update, a veľa z vás mi napísalo, že nie, že neviete a že by ste práve chceli vidieť o tom video. Samozrejme boli tam aj takí, ktorí o tom vedeli, ale ja som sa teda rozhodol, že si nejak vysvetlíme, že čo je nové v tom Gočku, a takisto si povieme môj názor na súčasnú situáciu a moje predstavy, že ako sa to asi tak bude vyvíjať do budúcna. Takže v podstate si povieme aj to, či v Gočku svitá na aké si lepšie časy, než ako to bolo doposiaľ. Throwing flashbang. Ešte predtým, ako začneme, by som chcel povedať, že opäť klasická vec, YouTube mi rád strháva sabou, pokiaľ náhodou si mal u mňa saba a nemáš ho, tak budem veľmi rád, keď ho sem hodíš, pretože fakt niekedy proste len tak z ničoho nič mi odíde 80 sabou, takže je to celkom nepríjemné. Takže pre istotu čekni, že či naozaj toho saba u mňa máš, a pokiaľ teda nie, tak budem rád, keď mi ho sem hodíš a prípadne si hodíš aj ten zvonček, a samozrejme keď budem live streamovať, tak ti príde nejaký ten notification, ale samozrejme to už je na tebe. Ok, v rýchlosti si prejdeme tie najdôležitejšie veci, čo nám pridali v novom update. Takže opäť nám pribudla tá klasická vec, na ktorú sme zvyknutí už z minulých rokov, a to je práve ten sveter na sliepkach, ktoré môžeme vidieť na väčšine teda map. A je to úplne taká klasika, nevyzerá to nejak bohvie ako, ale je to celkom pohodičke. Takže toto nám vrátili, to nie je žiadna nejaká veľká novinka. Novinka naopak je, že vo všetkých mapách by ste mali teraz nájsť, teda okrem módov Wingman, Matchmaking a Battle Royale, by ste mali byť schopní nájsť akési snežné gule alebo snehové gule na zemi, ktoré môžete házať normálne ako granát. Dáva to 5 damage do vašeho nepriateľa, je to podľa teba také viac menej for fun. Akože musel by si konkrétnejšie hodiť 20 tých snehových gul, aby si niekoho zabil. A to ako neviem, sa dielami podarí v deathmatchi, ale tak môžeš to skúsiť. Môžeme to spraviť ako taký challenge. Pokiaľ sa ti podarí niekoho zabiť snehovou guľou, tak to kľudne nahraj na YouTube, pošli mi link na to video na môj mail, ktorý teraz vidíš na obrazovke. A pokiaľ teda budeš prvý, ktorý mi to pošle, tak teda na začiatok ďalšieho videa. Takže taký challenge pre vás. Ďalšia novinka, ktorá to minulý rok nebola, je to, že Tečka majú ponovom bombu zabalenú v takom krásnom obale. Čiže to v podstate vyzerá ako nejaký vianočný darček, ktorý hodíte pod stromček. Neviem teda, kto by komu dával C4 pod stromček, ale však pohode. Každopádne opäť je to také spestrenie tej hry a myslím si, že to vyzerá celkom pohodičke, takže very nice. No a ďalej sa nám opäť vrátilo to, že pokiaľ vás náhodou niekto zabije v deathmatchi alebo v casuali, tak sa ti ukáže taký ten rámček. Každopádne mohli by to spraviť trošku krajšie, ale tak pohode, no nie je to zase úplne najhoršie, takže takto nejak to teda vyzerá. Ďalej veľká novinka pre akýchsi veteránov z týmu a samotnej hry Counter-Strike. Pokiaľ ste hrávali Gočko, teda pokiaľ si mal nie Gočko, ale aj CS1.6 alebo hociaké CS-ko v Steam Library, tak pokiaľ máš teda to CS-ko už 10 rokov v tej Steam Library, tak by si mal dostať 10 ročnú coinu, čo je teda podľa mňa super rare, a celkom ma teda aj štve, že nemôže mať 10 ročnú, a to teda hlavne kvôli tomu, že vlastne nemám ani 5 ročnú. Takže hej, to mi akože trošku prekáža, ale samozrejme zase berem to tak, že boli tu hráči, ktorí hrávali 1.6 a čo aj Sorsko oveľa skôr, ako som ja hrával samotné Gočko. Ja som začal v podstate na Gočku, ešte predtým som hrával LoLko, takže verím, že niekto sa zaslúži oveľa veci ako ja to rešpektujem. Ďalej, ďalšia vec, ktorú vám odporúčam, je to, že ako má
máte tu service medal, ako môžete vidieť tu, Major General Rank 37. Na ranku 40 by sa mi mala dať upgradenúť minca, ale keďže toto je smurf a na tomto smurfovi ešte nemám ani základnú 2018 mincu, tak si neupgradenem iš, v podstate mi pribudne tá nová 2018, teda nová ako nová. Ale pokiaľ ty hrávaš koučku a matchmakingy, deathmatche, casuali proste aktívne a máš už 2018 tento odznak, tak ti odporúčam, že neacquiruj si tú mincu, keď budeš mať rank 40 ešte pred novým rokom, ale naopak až po novom roku si ju acquirni, aby si práve získal tú novú mincu, pretože tá nová minca podľa mňa vyzerá oveľa krajšie a samozrejme zase si ju potom môžeš znova upgradeovať, pokiaľ hrávaš tie matchmakingy aktívne. Takže je to samozrejme na tebe, pokiaľ si chceš upgradenúť 2018 mincu, tak môžeš, ale myslím, že ti bude oveľa lepšie, keď si budeš upgradeovať už tú 2019, a teda vyzerá podľa mňa oveľa krajšie. OK, čo sa týka tohto Battle Royale Danger Zone, tak v tom tiež pridávajú konštantné updaty, hurtam menia nejaké veci, opravujú bugy, fixujú nejaké nezrovnalosti, opravujú balans samotnej hry a to sa mi veľmi páči, že vlastne sa sústredia na to, samozrejme mohli by sa sústrediť aj na inakšie veci ako práve na ten Danger Zone, ale je fajn, že teda aspoň trošku vyvíjajú nejakú aktivitu na to, aby udržali ten Danger Zone hrateľný a teda tým pádom môžeme čakať, že čím ďalej tým viacej to bude lepšie a lepšie, čo sa mi teda veľmi páči. A asi to začnem teda aj aktívne hrávať, nie teda potom ako ričneme globala na Smurfovi, potom na maine, potom globala na Wingmanovi a potom môžeme ísť na Battle Royale, takže máme to ešte celkom dosť pred sebou. Ďalej ešte vec, na ktorú som zabudol, je to, že v poslednom update, teda nie úplne poslednom, ale predposlednom, čo bol taký ten väčší vianočný update, tak nám pridali aj mapu Militia. Hej, pridali nám ju späť do casual módov, takže pokiaľ sa ti tá mapa páčila, tak si ju môžeš znova zahrať, znova je tuto v tých casualoch hostage group mapách. Takže nice, to je ako celkom pekné, že to vrátili. Aj keď tú mapu som nejaké stravila nehrával, ale verím, že tu je veľa z vás takých, ktorí tú mapu mali radi a radi si ju znova zahrajú, takže môžete sa do toho pustiť. No ok, a na záver by som ešte rád povedal niečo o non-prime matchmakingu, o tom, ako to teraz momentálne vyzerá. Videl som, že XGaming na to robil video, že to tam je celkom na hovno, a tak nečudujem sa. Každopádne, je to podľa mňa asi iba nejaký taký experiment od Valve alebo niečo v tom zmysle, pretože príde mi dosť také hlúpe si myslieť, že Valve dali free-to-play CSGO s tým, že nečakali to, že tam budú hackeri. Proste podľa mňa oni to isto čakali, len ako to už spomenulo viacero ľudí, čo som aj pozeral nejaké videá, tak pravdepodobne si ten Vaxi sa iba uchováva nejaké nové veci o tých cheateroch, tým pádom sa zlepšuje a možno čoskoro uvidíme aj niečo také, ako včera spomínali chalani na Discorde. Inak by the way, pokiaľ na to ešte nie ste na mojom Discorde, tak isto dojde niekedy večer, pokecáme. Spomínali to, že by mali začať dávať nejaké hardware bany alebo HIV bany alebo nejaké HVID alebo neviem, jak sa to volá, bo to fakt proste nejaké hardwareové bany s tým, že ono ti to zadetekuje tvoju matičnú dosku, nejaké jej sériové číslo, čiže nejaké IDčko, a to vlastne keď zistí, tak zablokuje úplne prístup toho IDčka vlastne do hry Counter-Strike Global Offensive, čo teda je podľa mňa niekedy ešte lepšie riešenie ako práve IP ban, pretože keď si chceš znova zahrať gočko, tak si musíš zahrať jednak z nového kompu a jednak proste asi dostaneš aj normálny Steam ban, takže to, že si založíš nový účet je síce fajn, ale potrebuješ si k novému účtu kúpiť aj nový komp v podstate, takže to nie je bohvie čo. Tak ako telefón, hej, ten systém SIM kariet sa dá nejakým spôsobom obísť, samozrejme podľa mňa je na to nejaký exploit, ale toto už bude podľa mňa trošku zložitejšie riešenie, keď ti zablokujú celú matičnú dosku, tak to by už nebolo veľmi cool a myslím si, že práve toto by mohlo veľa hackerov odradiť s tým, že vlastne keď dostanú ban na ten hardware, tak v podstate majú celkom dosť problém, no. Majú celkom dosť problém, pretože musia začať hrať gočko práve na nejakom inakšom kompe, lebo na tomto to nepôjde. Takže uvidíme, ako to ešte myslia. Samozrejme, je to iba zatiaľ taká konšpiračná teória, vôbec to tak nemusí byť, vôbec to nemusia takto riešiť. Takže to ešte všetko je vo hviezdach. Každopádne, non-prime matchmaking vám neodporúčam hrať, pretože tam to je fakt čistý trash. Prime matchmaking tam sa ešte ako tak dá hrať a samozrejme stretneš aj tam hackera, ako napríklad včera na livestreame. Takže hej, je to také, že hackerov stretneš aj tam, aj tam. A samozrejme na non-prime matchmakingu máš asi tak o 90% väčšiu šancu, že stretneš v tvojej hre práve nejakého hackera, pretože tam ťa nič neobmedzuje v podstate. Musel by si mať veľmi veľké šťastie, aby si sa joinol s ďalšími 9 typkami s tým, že nikto z nich nebude mať cheaty na free-to-play CSGO. Takže asi tak. Dobre, toto bolo iba také obkecávacie video a teda dúfam, že sa vám páčilo. Pokiaľ áno, budem veľmi rád, keď hodíte like
A ako som povedal, pokiaľ na mňa nemáš ešte saba, tak budem veľmi rád, keď ho tu hodíš, keďže YouTube mi máže sabou. Dneska večer bude pravdepodobne teda ešte livestream, tak isto dojde o nejaké teda v 8. by sme mali začať. Pokúsime sa dať rank global, myslím, že mi chýba už iba jeden win k tomu, aby som dal práve rank, ale samozrejme zase záleží na tom, že aký to bude win, pokiaľ budem posledný v tabulke a mať úplne nejaké shitten score, tak mi rank up nedá. Ale pokiaľ to bude dobrá hra a pokiaľ sa mi bude dariť, tak myslím, že ten rank up by tam aj mohol dneska padnúť. Uvidíme, každopádne budem veľmi rád, keď sa stavíš. OK guys, takže ešte raz, toto by bolo na toto video všetko. Ja vám teda ďakujem, že ste ho pozerali a dúfam, že sa uvidíme aj pri ďalšom. Prajem vám pekný zvyšok dňa, majte sa fajn a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.